Vnímam veľkú ich lásku a veľký záujem pre túto službu. Tým, voči ktorým, teda, o ktorých sa starajú. A vlastne oni to vnímajú tak ozaj evanjeliovo, že vlastne starajú sa o Ježiša Krista, ktorý je trpiaci, je biedný, je zranený práve v tých klientoch, ktorým oni slúžia. A preto majú takú silu. Tá motivácia je tá najsprávnejšia, najautentickejšia a to, že vlastne majú kaplnku v svojom centre, v centre svojho pôsobenia, môžu tu čerpať sílu, majú duchovného otca, ktorý sa im venuje, teda majú ten duchovný rozmer tak naplno, ktorý ich motivuje potom aj pre tú prácu, aby ju konali tak naplno, s láskou a tak, ako to od nich žiada cirkev, ako to od nich žiada sám Ježiš Kristus. Grécko-katolícka Charita Prešov vznikla 11. novembra 1947. Menovacím dekrétom jej prvého riaditeľa, otca Mariána Potaša. V tomto období bola jej činnosť zameraná predovšetkým na pomoc núdznym a ľuďom s ťažkými životnými osudmi v dôsledku vojny. Od znovu obnovenia svojej činnosti v 90. rokoch Charita pôsobí už 26. rok. Jej hlavnou úlohou zostala pomoc ľuďom v núdzi. Denne pomáha rôznym sociálnym skupinám, deťom a mladým so zdravotným znevýhodnením, závislým, ľuďom bez domova, seniorom, ženám v núdzi, chorým a trpiacim. Za najväčší úspech našej charity môžem považovať vôbec to, že dokáže v týchto zložitých legislatívnych, právnych, ale aj ekonomických pomeroch fungovať, že si zachovala svoju činnosť pomaličky a rozširuje a tými najväčšími úspechmi vzhľadom na konkrétny život človeka je vlastne to, že dokážeme mnohých jedincov, ktorí v živote zakopli, vrátiť späť do plnohodnotného života. Formovanie sociálnej pomoci v metropole Šariša sa podľa historických písomností realizovalo už v 30. rokoch počas pôsobenia biskupa Pavla Petra Gojdiča. Dnes, keď slavíme výročie grekokatolíckej charity 70., tak vlastne si uvedomujeme, jak obrovský prínos je to pre mesto, že tu máme niekoho, kto sa stará o tých najnúznejších, o tých, čo najviac to potrebujú. My si už ani dnes nevieme predstaviť, ako by sme to zvládli, či už s ľuďmi bez domova, alebo s ľuďmi po nejakých ťažkých sociálnych otrasoch, keby sme nemali tu na pôsobenie grekokatolíckej charity na území mesta. Veľká vďaka týmto ľuďom, ktorí sa starajú o tých, čo tú pomoc najviac potrebujú. Večerný program pokračoval besedou v literárnej kaviarni, počas ktorého verejnosti priblížili, ako Charita realizuje sociálnu pomoc v praxi. Na Charite pracujem od roku 2009 a ako vstúpila do môjho života? No rázne. Zdá sa, že je to také len moje riadenie, ale vidíme, že je to Božie riadenie, lebo keby mi išlo len o finančnú pomoc alebo o financie v tejto práci, tak to nezvládnem 100%, lebo je to veľmi náročná práca, je práca so zranenými ľuďmi. Práve títo ľudia ma učia pokore a láske, lebo veľakrát vidím, že nemajú problém zdvihnúť ešte viac spadnutých, jak sú oni. Počas večera s názvom Charita blízko pri človeku zazneli viaceré osobné svedectvá od ľudí, ktorým Charita zmenila život. Som klientom grécko-katolíckej Charity, som klient 5. štádia a môj život nebol dobrý. Venoval som sa alkoholu, drogám, gamblingu, všetkým nepodstatným veciam a teraz žijem plnohodnotný život. Stretol som sa s Bohom, spoznal som ho, prijal som sviatosť krstu a momentálne sa cítim slobodný. Jednou z kľúčových pracovníkov pri obnove Charity na Slovensku bola aj pani Jozefína. Dobre, grekokatolická Charita pre mňa znamená veľmi veľa, pretože od svojho počiatku ju vnímam ako spoločenstvo, ktoré si chránilo svoju vlastnú aj spiritualitu. Nie len službu, ale má to svojho ducha a hlavne je tu starosť o tých pracovníkov,
pracovníkov, aj klientov, aby aj po duchovnej stránke dostávali, alebo rástli, alebo boli posilňovaní. A to si veľmi vážim. Popri pomoci ľuďom v núdzi začala grécko-katolícka Charita v Prešove v roku 2003 vydávať aj svoj vlastný pouličný časopis s názvom Cesta. Katolícky časopis sa venuje súčasným palčivým problémom spoločnosti a prináša taktiež množstvo duchovných tém či osobných svedectiev ľudí, ktorí prešli rôznymi závislostiami a úspešne abstinujú, a tiež tých, ktorí prekonali ťažké životné krízy. Časopis Cesta vznikol, keď som vlastne prišiel, pracoval som ako laický terapeut v dome Charitas. Grécko-katolícka Charita v Prešove mala distribuovať časopis Nota Bene. A vtedy vlastne vznikla taká myšlienka, sa zrodila v mojom srdci ponúknuť charitný, vytvoriť charitný časopis, ktorý budeme my vytvárať na Charite a budú ho distribuovať bezdomovci, ľudia bezdomova. Cez ten časopis malo byť vlastne propagované aktivity Charity, to, čím Charita žije, čo robí, diela, aktivity Charity, ale zároveň som chcel, aby mala by mať evangelizačný charakter. Je to vlastne pouličný časopis. Jeho cieľom je to, aby človek, ktorý nemá žiadne pracovné návyky, ktorý je oddelený od spoločnosti, aby sa trošku približil k ľuďom. Ten človek musí prekonávať strach, musí prekonávať svoj stereotyp, izolovanie sa, jednoducho musí sa postaviť s tým časopisom, stať a ponúkať ho. Kúpou časopisu podporíte ľudí bez domova, ktorí si chcú slušným spôsobom zarobiť na živobytie. Grécko-katolícka Charita Prešov počas svojej existencie pomohla tisícom jednotlivcov i rodín, ktorí sa ocitli v ťažkých životných situáciách. Také výzvy, ktoré nás v tejto dobe čakajú, je, myslím si, že tých ľudí, ktorých máme najmä na území mesta Prešov, ako ľudí bezdomova závislých, ich trápi najmä rodina, ktorá nefungovala tak, ako by mala. Ochrana rodiny, jej vzťahov, život partnerov ako rodičov a ich detí je asi tou jednou z tých najväčších výziev, ktorá je pre Charitu, ale je to aj výzva na využívanie, by som povedal, efektívne, dostatočných prírodných a potravinových zdrojov, ktorými sa dosť plýtva v tejto dobe. A my máme v sebe túžbu do budúcna pomáhať aj alebo zriadiť do budúcna domov dôchodcov, ktorý vlastne v naša Charite zatiaľ ako tento typ zariadenia sociálnych služieb nemá, tak to je jedna z vecí, ktorú by sme chceli do budúcna zrealizovať.